Tomáš, na začiatok, ako by si zhodnotil dnešný duel? Myslím si, že sme mali výborný zápas od začiatku až do konca. Od prvej tretiny sme prestrelali supera a bola otázka času, kedy nám to začne padať a ukázali sme charakter a silu kolektívu, že sme sa za stavu 2-0 nezlomili a sme radi za to víťazstvo. Ako môže tento zápas, táto otočka nejako pomôcť týmu, či už na psychike alebo celkovo na hre? Každé víťazstvo pomôže na psychike a čím ich bude viac, tak tým to bude lepšie. Hráči si budú viacej dôverovať, budú mať väčšie sebavedomie a sme radi za to víťazstvo. Tých prehier už bolo dosť a dúfajme, že teraz potiahneme nejakú víťaznú sériu. Predtým sme prehrali 4 zápasy v rade, teraz teda to konečne padlo. Je nejaká v kabíne, teraz bude nejaká iná nálada? No, zápas skončil 10 minút dozadu, takže uvidíme, ako to bude budúci týždeň, ale teraz po zápase určite je nálada dobrá, že sa vyhralo a treba na tom stavať a pripraviť sa na ďalšie zápasy. Aký je to pocit dať hat-trick? Tuším, tvoj prvý v Poprade, nie? Áno, prvý v Poprade. Je to výborný pocit, hlavne keď pomôže mužstvu k víťazstvu. Výborne sme hrali ako formácia, dobre sme korčulovali a som rád, že nám to klapalo. A ďalšie zápasy Slován a potom doma Zvolen. Čo očakávaš od týchto duelov? Budú to náročné zápasy. Slován sa teraz trápi, ale majú svoju kvalitu a bude to ťažký zápas na Slován. Na Slováne sú tie zápasy ťažké a uvidíme doma Zvolen. 2 náročné zápasy, dobrý challenge pre nás a musíme sa na nich dobre pripraviť.